Nikdy nevieš, koho dokáže uplatiť, len aby získal citlivé informácie. Nežiadam od vás nič extra náročné. Len aby ste trochu dohliadli na Ingrid. Pozri sa tam. Slávo s Tóthom? Ja nielen, že s tým rozvodom súhlasím. Ja na ňom dokonca od dnes aj trvám. Si naozaj myslíš, že by bol schopný hrať na dve strany? No rozhodne nevyzeral, že by mal s Tóthom nejaký problém. Keby Ivan nemal takú tvrdú hlavu, tak už dávno podám pomocnú ruku. Podpísal som Tóthovi zmluvu. Ale neboj sa, tá klauzula o tom ručení domom tam nakoniec nie je. Pán Petranský prišiel do tohto domu s holým zadkom. A s holým zadkom ho aj opustil. Tak dosť, Viola. To by nám stačilo. Tento dom ti síce patrí, ale ja som tu aj dosť investoval, nie? Už som ti dohodol stretnutie. Samozrejme, na môj účet stačí len zavolať na recepciu. Ale ja už jedného gynekologa mám. Lenže tento je na potraty najlepší, uvidíš. A priprav sa na to, že pri rozvode budem žiadať polovicu zo všetkého, čo si si počas nášho manželstva naobnovil. Si ešte tu? Tak, kde by som mal byť? Hádam si, len nemyslíš, že pôjdem za tou fúriou. To je len zo rozrušenia, alebo bežne takto, Milenke, svoje hovoríš? No, musím sa ti priznať, že tá vaša hádka ma naozaj úplne rozhodila. Ale ja som sa nehádala, ja som jej len vysvetlila, ako je to svojím majetkom. No, dobre. Viola, sadneme si, tiež by sme si asi mali niečo vysvetliť. Poďme. Nie, ja neviem, čo by si si chcel ešte vysvetľovať. Ja mám program, takže dovolíš? Nie, počka. To nemyslíš vážne, že by si ma akože vyhodila z tohto domu? Ale áno. Áno, ja som to už mala urobiť dávno. Ale no tak. Violka, preskákali sme už aj horšie veci. No tak toto hádam rozchodíme, takúto situáciu. No a ja neviem, čo by si chcela, aby som ešte robila. Pozri sa, ja rozvod nechcem. Dobre? A ani on nikdy nepožiada. Dobre, tak to urobím ja. Dovolíš? Viola. Víš čo? Predsa obidvaja vieme, o čo ti ide. Takže buď taký láskavý a nehraj sa na záchrancu nášho už aj tak mŕtvého manželstva. Dobrý. Ale nebudete celý čas stáť, však nie. Prosím. Pravdu povediac, neviem, čo mám od vás čakať. A čo by ste povedali na takú dobrú husacinku?